Teraz Moha, ktorý zvládol súboj jedného proti jednému cez Čatakoviča, lenže Keston následne dokázal loptu odkopnúť zo 16-ky. A Hilary Gong číhal práve na takúto situáciu, aby mohol nabrať rýchlosť, aby z toho mohlo vzniknúť prečíslenie. Hilary Gong v obrovskej šanci dokázal prestreliť brankára Michala Šulu a Trenčania vyhrávajú v 15. minúte už dvojgólovým rozdielom. Hilary Gong predviedol svoju rýchlosť. No a neomylne dokázal obstreliť brankára Slovana. Takýmto spôsobom mu rýchlosne nestíhali brániaci hráči Slovana. Pre Hilaryho Gonga je to v prebiehajúcom ročníku už 7. gól a 3. v nadstavbovej časti.